Čaute, moje meno je Odajska a dneska točím Happy Wheels. Zatiaľ mám iba demo hru a ak ma táto hra nejako viacej očarí, tak si stiahnem aj plnú verziu z niekadiaľ, neviem skadiaľ Boh vie. Takže vydáme sa na to, ktoré si zahráme, pôjdeme od začiatku. Budeme tento chlupatý otec. Výborne, toto sme potrebovali bombu. Dobre, a ideme ďalej. Teraz moje legendárne dobré načasovanie. Total nice. Dobre, to asi nepôjde. No ty chlupáč, pohni sa. Výborne. Výborne, no, dotiahneš to, ty yeti sprostý. Chlupáč, on to dá, náš chlpoš. Wow. Dobre, to bolo tiež dobre. Ideme hore, toto nás odpálí a prejdeme do cieľa. No dojdi tam, ty chlupáč, ty vole. Áno, je to tak, sme v cieli, čo je super. Takže ideme na ďalšiu BMX Park napríklad. Zasa sme chlpáč. Aj s chlpáčmi. Dobre, takže ideme nejako sem. Backflip. Ideme tadelto do kopcom po týchto chujovinách. Tuto sa pekne odpačíme, prečo nie? Teraz, syn, teba tu nechcem, ty si idiot. Ty choď preč. Teraz takto. Lietam. Áno, sme v cieli. Dobre. Čo teraz? Large Satan. Tak pre zmenu si dáme tohoto plesnivého deda. Výborne. Lidl, dobrá voľba. Správna voľba. Prepačte, Lidl, nechcel som vás uraziť. Podal som dobrá voľba a malo tam byť správna voľba. Odpuste mi, prosím vás. No, tento detko sa tu zasekal. Idiot. Aj s vozíkom. A, výborne. Ten sa tam má nejako dostať, ale neviem ako. Ešte mi tu zavádza nejaký chlpatý koň, ktorý neviem ako sa sem dostal, lebo nejako mi to pripadá ako ľudské telo a som nevedel, že my ľudia máme v tele koňa. No konečne som sa stadiaľ to dostal, teraz ma toto asi rozmučí. Výborne, dedo, to si zvládol. A teraz už iba takto a sme v cieli. Juhu. I z vozíka som vyskočil ešte. Trap truck, že by? Trap truck. Padneme dole. Tak toto bolo milé. Moja riť. Narazíme si zadok, hlavu. Pretože je tupý. Restart level. Takže asi budeme musieť počkať, kým táto chujovina padne na zem. Výborne padla. Teraz sa ľudia takto presunieme seno a zasekol na šnúre. Mi chceš povedať, ty vole. Výborne si to dal. Ideme hore. Ak si stiahnem tú plnú verziu Happy Wheels a ak to hráte aj vy, tak mi môžete robiť nejaké mape. To bude totálne oné. Myslím si, že veľa ľudí mi to neurobí, ale výborne. Krásne. Ale tak pre istotu, že keby náhodou bol niekto ochotný, robte nejaké ľahké mapy, než dáte nejaké oné. Ideme ešte raz, pretože máme idiota s vozíkom. Dobre, ideme hore.
No, bože. No, výborné. Ideme hore, tuto sa vyvezieme hore, toto padne. Ježiši Mária, no výborne. Výborne, no, ty padni dole, ty guľa veľká. Áno, ja som sa túto tyčku, ježiš, ja som idiot. Výborne, musíme ísť od znova, pretože tento je idiot. Nikto nemá rád idiotov, no čo už. Ideme, toto sa zrúbe. Dobre. Ideme ďalej. Šup. Dobre, to sme dali. Tutru. No, čo robíš? Teraz sa vyvezieme hore. Tuto nás nič nebuchne, však nie. No, dobre, no, poď. No, dobre, výborne, to sme dali. A teraz už ostáva iba, aby sme tam zase nezostali medzi tými dvoma, čo sa aj stalo, sme v cieli a všetko to vybuchlo, jak keby to na nás Bin Laden pripravil. Hajzel stal z mŕtvych, čo už s ním urobiť. Čo teraz? Znovu ten finál. Čo to bude? No výborne, toto ja nedám, pretože tieto veci ja ešte robiť neviem. No, taký inteligentný ešte zase nie som. No, chyť sa toho. A už mi to ušlo, sakra! Tieto na nič hodné spôsoby dopravy. Dobre, čo si dáme teraz ešte, už asi nič tu není také, čo by sa dalo rope swings, že by... O, tu je liana, Tarzan! Skvelé, ten sa tam napichol. Takže ešte raz sa zahráme na Tarzana. Pane Bože. Ahoj, špagát, ja som tvoj kamarát Tarzan, tak ma chyť a neser ma. Can you speak English? Asi nie, nevadí, kašľame na to. Radšej si zahráme toto, to bude určite super mapa. Zahráme si to s týmto. Aha, toto. Ideme. Aha. A ideme. Backflipy tu robíme. No výborne. Tak to asi tiež nepôjde tak hladko. A syn sa tam zgotúvame. Máme hodinu gymnastiky. Učí nás ju pani Šmolková. Čo už s tým? Chcel som povedať dačo iného, nevadí. Môj jazyk sa už pletie. No oudo. Čo to vyvádzaš? Dobre, takže ďakujem, že si pozrel tento diel. Pre dnešok by to koniec. Ešte tento tu predviedol, aké krásne salta ho naučila pani Šmolková. Takže to by bolo všetko, chlupatý otec, a ja sa s vami lúčime. Tešíme sa na budúce, neviem, či už to bude Minecraft, či Happy Wheels, alebo Slenderman, to netuším. Ani ma to nezaujímam, je to jedno. Takže naozaj to by bolo dneska všetko, dúfam, že ste ten diel užili a no všetko. Čaute.